Tri veci urobí Boh, keď bude organizovať posledný súd. Prorok Joel napísal: Zhromaždím všetky národy, zavediem ich do údolia Jošafát a tam sa budem s nimi súdiť. Všetko je teda v jeho réžii. On zhromaždí, on zavedie, on bude súdiť. Pozrime sa bližšie na tieto výrazy. Tým, že Boh zhromaždí všetky národy, nikto nezostane bokom. Nikto sa neschová za svoju moc, náboženstvo, kultúru či minulosť. Každý bude stáť pred Božou tvárou ako jednotlivec. Zavedie ich do údolia Jošafat. Názov znamená Hospodin súdi. Boh teda presne vie, kam má človeka priviesť, aby sa ukázala pravda. Nezavedie nás na neznáme miesto, ale na miesto stretnutia sa s jeho spravodlivosťou. On vedie, aby odhalil. Bude sa súdiť, ale súd nie je iba o treste. Je to vynesenie pravdy na svetlo, vyjasnenie, očistenie. Boh nie je ako ľudia, nesúdi podľa vzhľadu, emócií či sympatí. Jeho rozsudok je vždy čistý, svätý a úplne spravodlivý. Aký to má pre nás praktický dôsledok? No v prvom rade to, že všetko zlo, ktoré sa dnes zdá nepovšimnuté a skryté, Boh raz postaví do svetla. Nie my musíme nastoliť spravodlivosť za každú cenu. Boh ju prinesie v ten pravý čas. Chceš vedieť o biblických proroctvách viac? Tak si stiahni aplikáciu Biblický komentár aj ty do svojho mobilu.